Ďalšia hra bude taká trošku akčnejšia, nazýva sa Stop. O čo ide v tejto hre? Dvaja herci začnú hrať celú hru, vedia názov témy, vedia o čom hovoria, o čom hrajú. Zvyšne dvaja... Nie. Rada by som vás pomiešala, lebo stále hráte v tých istých rolách, takže by som si rada, keby ste jeden z vás ostali a jeden odišli. No. Výborne, ďakujem. Som vám vypnúť teraz? Nemusíš. Myslím, že tam to nie je počítanie dobre. To zvuk. A to bude bez slov, hej? Môžete sa aj rozprávať. Spokojne sa môžete rozprávať, len to nie je počuť do Ugresa, takže vás nebudú počúvať. Alebo môžete šepkať. O čo ide? Dvaja herci poznajú hru, keď sa povie stop, niektorý herec teda príde z Libresa, vymení niektorého z daných hercov v tej danej pozícii, v akej ostane stať a začína hrať ďalej. Teda nevie, o čom hrať ďalej. To je pointa. Ukážeme vám tému. Prispôsobte si to podľa seba. Počujem. Jasné. Napočia v tom Thajsku. To no. Ti bolo. Tam si sa tak naučil masírovať. Tak thajská masáž. To tam u tebe chodia tie ženy. No, tak som cítil také tvrdšie trošku, ale... Stážil som sa tak simulovať za... to kniky. A čo ste robili predtým? Predtým, čo sme robili v tom Thajsku. No nie, tu. Tu. Čože nie. Ja? Sme chytali... Aj ty vidíš tú hôzu. Tak no je to fajná DMS preska, to sa mi... Videla, ako rozprelí ten kus tam. Je aj takto, no, po balisti. Hova, no. Čo teraz spravíme? To keď Janko sa dozvie? Jo, neboj, som si nevšimol. Čo ja viem? Oni s tým razmejom, keď kážu, tak to... Čo? Tak myslíš si, že také hlúposti si všimla? Nehrať sa už tam toľko, lebo si to ľudia všimnú. Ja aj prepač. Už sme? Ešte čisto nie? Nie, ešte nechaj nás. No, položím. Pojďme ďalej. Čo? A či nevládzaš? Už
sa mi nechce, už sa mi nechce. Ja vládzem. Ale tak keď vládzeš, tak môžeme aj veľkú salu rozložiť, čo ty na to? To už toľko je hodne. Asi aj pôjdem, vieš čo, zajtra skúška a ja umiem záchod. Zajtra nedela, zajtra máš skúšku. Vieš čo, neprosprávame sa radšej medzi tým. No. Jasne, sa dá aj pomeň. Mám taký problém. Mne sa zväčšie nechce upratovať. Nechcem zahovoriť. Ako sa ti darí? No, vieš čo, dobre, len vieš to, nejak, neviem prečo, ale ideš sa napiť? Dorezaj mne. To už je toľko hodín. Tak, poďme. Však porozprávame sa, niečo urobíme a... No a jak bolo v tom hajsku? Jaj, ty si bol v tom hajsku. Ja? Nie. Ty si ma masteroval thajsky. No, ja som ti slúbil to pivo. Ale mali by sme asi niečo robiť, nie? Nekecať. Nekecať. Tak poď, zvezem ťa na moto. Máš sajtku? Nie, dozadu. Ja. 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 Ja.